Kňaz a komentátor Karol Lováš zostal zhrozený, keď videl, čo si dovolil týždenník Týždeň Štefana Hríba k Robertovi Ficovi. Lováš sa vyjadril aj k Zelenskému, ktorý v posledných dňoch dostáva jednu facku za druhou. Ak nechcete, aby vám ďalšie zaujímavé video ušlo, odoberajte kanál Politika Online. Spoločnosť sa stáva čoraz viac extrémnejšou nielen vďaka politikom. Kde sú tie časy, keď slovenskí intelektuáli s inými názormi písali kultivovane v týždenníku Domino Fórum? Dnešný štýl žurnalistiky škodí jej samotnej. Je to prekonanie dna z 90. rokov, o ktorom sme si mysleli, že je tým najhorším, čo nás postretlo. Snedý Robert Fico v klobúku a s tetovaniami je odpornou dehumanizáciou človeka. Táto forma extrémizmu by nemala byť tolerovaná. Vybavovať si takýmto spôsobom politické účty je neakceptovateľné. Aký je rozdiel medzi touto titulkou a obrázkom Zuzany Čaputovej, na ktorom prezidentke pomocou umelej inteligencie zväčšili nos s odkazom na židovské etnikum? Všetci by sme mali hamovať, inakšie to so Slovenskom neskončí dobre. Vyzliecť na kožu človeka po atentáte, ktorému telo rozstrieľali guľky, je prejavom bláznovstva. Či už je na titulke rómsky vajda alebo mafián, nie je to dobrá vizitka pre slovenskú žurnalistiku. Radikalizácia ľudí nám neprospieva. V demokracii o vine a treste, o mafiánoch rozhodujú súdy. Nemajú o nich rozhodovať novinári, ulica ani všeľudové tribunály. Pokiaľ nemáme problém s vyzlečeným Ficom, všetká kritika osláv MDŽ Smeru je z našej strany nedôveryhodná. Neobstojí pohoršovanie sa nad ich úrovňou. Karol Lováš nešetril ani Zelenského, ktorý podľa neho už každým dňom presvieča Európu, že mafiánske praktiky, vydieranie a vyhrážky mu nie sú cudzie. Zelenský nerobí dobré meno Ukrajine. Keď adresoval Zelenský vyhrážky Orbánovi, spozornil aj líder tamojšej opozície Peter Maďar. Útoky na Orbána označil za útoky na Maďarsko, ktoré sa nenechá vydierať. Inšpirácia i pre slovenskú opozíciu. Zelenský by mal čo najskôr pochopiť, že Európa nie je Ukrajina. Že čo môže doma, mu neprejde u susedov. V Maďarsku narazil a má ho dosť aj Donald Trump. V rozhovore pre Politico prezradil stratu trpezlivosti s ukrajinským lídrom. Tiež Robert Fico povedal, že ak bude Ukrajina naďalej odkladať prevádzku ropovodu Družba, k maďarskému blokovaniu finančnej pomoci pre Kyjev sa môže pripojiť i Slovensko. Zároveň vyzval reprezentantov Únie, aby sa dištancovali od týchto nehoráznych vydieračských vyhlásení ukrajinského prezidenta. Riadnu facku utržil Zelenský aj z Nórska. Dopady konfliktu na Blízkom východe by mohli v Európskej únii totiž oživiť diskusiu o rozhodnutí zakázať dovoz ruského zemného plynu, skonštatoval nórsky minister energetiky Terje Asland. Zelenského vyčíňanie je zlou správou aj pre slovenskú opozíciu. Vôbec celý vývoj zahraničnej politiky je pre ňu zlou správou. Čo bude hovoriť v prípade ďalšej migrantskej vlny ako následku vojny v Iráne? Doteraz migrantov vítala s otvorenou náručou a podporovala migrantské kvóty. Pokiaľ sa nespamätá a nezačne raziť realistickú politiku ako Péter Maďar v Maďarsku, bude vo voľbách pre Roberta Fica ľahkým sústom.